Toto je to najúžasnejšie ráno, aké si viem predstaviť. A mne sa veľmi páči, láska. Myslíš, že by sme si ho vedeli predložiť? Nájdeš si na mňa čas? Koľko len chceš? Čo je? Ja neviem, vy mi povedzte, čo je. Ja, veď ja spím. Ja ani neviem. Netuším. Dobré ráno, babi, otci. To asi nie je dobrý nápad. Náš vzťah je čisto profesionálny. Ale ja už to takto nechcem. Čo mne záleží, jedine mne.